Vážený pán predsedajúci. Dobrý deň, prajem. Ja nebudem prosiť Sasku. Prečítal som si tú dôvodovú správu, prečo idete odvolávať túto vládu. A sú to zaujímavé veci. A tak som sa pri pár týchto dôvodov, prečo odvolávate túto vládu, pozastavil. Tak jedna z prvých vecí je, že vláda po útoku pometeného mladíka a vražde dvoch mladých ľudí, vláda urýchlene nebola schopná prijať pomoc a uľahčiť život LGBTI. U vás tomu rozumiem. Ale ja sa obratím teraz na stranu Hlas, ktorá tiež dodala tieto hlasy, aby mohla táto schôdza byť otvorená, aby mohla byť povolená vláda. Fakt som nevedel, že strana Hlas má ako jeden z hlavných dôvodov, prečo ide povaliť vládu, boj za LGBTI agendu, podpora týchto ľudí. To som nevedel, ale takto jasne sa vyjadrila a už aspoň vieme, že okrem toho, že sú sociálno-demokratická strana, sú to aj strana LGBTI, to som veľmi rád, že vieme. Druhý bod. Vláda očividne rezignovala na boj s korupciou a mafiánskym štátom. Ja sa teraz zase obraciam na poslancov strany Hlas. Ma mrzí, že tu nesedia, ale možno, že je to veľká škoda, možno, že zavidia tomu Petrovi Žigovi, že iba on je obvinený, že málo obvinujete, vážená vláda. Mali by ste viacej obviňovať a trestne stíhať tých poslancov. Ja vítam, skutočne vítam tú sebareflexiu a to, ten pohľad do toho vnútra, tej strany Hlas, že je im tak strašne ľúto, že iba ten Peťo Žiga je obvinený a že nie sú ešte možno Denisa Saková, možno ten Erik Tomáš, možno pán predseda Pellegrini, že ešte stále nie je obvinený. A toto je vaša chyba, pán premiér, že možno ste málo ešte v tom Hlase načrali, tomu Hlasu to veľmi chýba a preto dal aj Hlas na to, aby ste boli odvolaní. Ďalší bod som si prečítal, že sa vláda opiera o poslancov a hlasy fašistov. Ale tu a teraz potrebujete ich hlasy a opierate sa o nich práve vy, páni poslanci a pani poslankyne strany SAS. Veď bez nich by to nebolo možné. Počítate s každým jedným hlasom LSNS, s každým jedným hlasom Republiky. Pre vás sú to fašisti. Pre mňa sú to strana Republika a LSNS. S každým jedným hlasíkom počítate. To vám neprekáža. Zaujímavé. Po štvrtom bode. Odvolávate túto vládu, lebo rokujeme dokonca na úrovni ministrov s fašistami. Richard Sulík, pozri sa. Pozri sa do zrkadla. A uvidíš tam seba, ako chodíš rokovať s Kotlebom, utajene, konšpiračne sa schovávať do Rakúska. Nám to, alebo Maďarska, nám to vyčítaš a sám to robíš, tebe to nevadí. Vláda nedokázala ďalší bod pomôcť nízkopríjmovým skupinám obyvateľstva. Fakt? Ja sa pýtam, kto vo vláde bojoval za zrušenie 13. dôchodkov? No vy, Saska. Ja sa pýtam, kto neustále bojoval na vláde a na koaličnej rade, aby sa zrušili vlaky zadarmo pre študentov a našich dôchodcov? No vy, Saska. Kto bojoval za zrušenie obedov zadarmo? No vy, Saska. A teraz nám vyčítate, že sme málo pomáhali? A keď sme prijali, že od 1. januára dostanú matky s deťmi 200 eur na každé jedno dieťa vo forme 60-eurového prídavku a 140-eurového bonusu na dieťa, a ako sme to prijali aj s hlasmi poslancami strany Život, to je pravda, my sa k tomu hlásime, tak ste odišli, lebo sme pomohli týmto nízkopríjmovým skupinám obyvateľstva, ktoré teraz vyčítate tejto vláde, že to robí, alebo že to nerobí. A keď to urobí, tak je zle, lebo sme to urobili so stranou Život. A teraz s tými istými poslancami zo strany Život, s pánom Kufom a Tarabom, idete povaliť túto vládu. To, že oni s vami teraz budú hlasovať a pomôžu vám povaliť túto vládu, to vám už vôbec nevadí. Že spolu s vami zahlasuje pádu tejto vlády, to vám nevadí. Ale keď sme dali 200 eur tým matkám s deťmi, to je veľmi zlé, že? To je veľmi zlé. Chcem, aby to každý vedel. Táto vláda dala 200 eur od budúceho roku matkám s deťmi. To je naše previnenie. A urobili sme to so stranou Život. A ja sa za to nehanbím. Ja som pyšný za to, že sme tým matkám s tými deťmi toto spravili a že sme im to dali.
Ale strana SaS nemá hanby nám to vyčítať a s nimi povaliť vládu. Čo ste to za farizeji? Čo ste to za farizeji? Pani poslankyňa, dajte si faktickú, môžete potom reagovať. V rokovacom poriadku nie je nikde napísané. Pani poslankyňa, nekričte. V rokovacom poriadku nie je nikde napísané, aká má byť intenzita vystúpenia. Nech sa páči, pán predseda, pokračujte ďalej. Ja som povedal všetko, čo som chcel. Ja len na konci chcem povedať jednu vec. Ja mám pocit, že ak budú potrebovať v akejkoľvek krajine na svete povaliť vládu, napríklad v Rusku, čo by sme doporučovali, v Rusku, v USA možno, keď tam bude Trump, že áno, v Nemecku, v Číne, kdekoľvek na svete, možno aj v Severnej Kórei, viete, koho si pozvu? No nášho majstra Richarda Sulíka a stranu SaS ako stranu osvedčených rozbíjačov vlád. Ste naozaj strana na toto vzatých odborníkov. Kde prídete do ktorejkoľvek vlády, tu dokážete do jedného, dvoch rokov povaliť. Ďakujem za pozornosť.